Ahojte dievčatá, vítajte opäť na mojom kanále, som strašne rada, že ste opäť tu. Včera som mala taký spontánny nápad, že by sme sa mohli pobaviť o jednej téme, nad ktorú som premýšľala. Zároveň by sme sa mohli spolu namalovať, pokecať o tom, vypiť si kávičku. Už som si samozrejme urobila kavičku. Je to s ovseným mliekom a je dokonalá. Dnes mi že úplne sadla. Už je druhá. Spravíme si teda nejaký rýchly make-up, 10 minútový, taký môj normálny. Pre mňa dôležité, aby to bolo rýchle a aby to bolo aj skladné, keďže mám pocit, že sa veľa presúvam a potrebujem mať takú rutinu, ktorá mi vyhovuje. Mám pocit, že teraz ju mám úplne snad najjednoduchšiu, pretože sa snažím viac vyzdvihnúť svoje črty, svoj prírodzený výzor. Môžete mi napísať, bez čoho si make-up neurobíte nikdy vy, lebo ja som nejaké kroky vyhodila. Momentálne mám na sebe iba trošku make-upu a trošku korektoru, lebo som bola v obchode. To som si dala, ale potrebujem to trošku aj refreshnúť, lebo nemám ja nejakú dokonalú pleť. Neviem, či je to na tej kamere vidieť, ale aj jej sa snaží nejako pomôcť. Najlepší zvuk. Mám pocit, že mi už konečne rastú vlasy, lebo ostrihala som sa na kratšie, keď som odchádzala do Portugalska a milovala som to tam, bolo to top, nemala som tam fén a bolo tam našťastie teplo, čiže som si to umývala aj ráno a išla tak, ale cítim sa asi lepšie v dlhších vlasoch. Chcela som už zostať pri svojej, toto už nemám farbené nejako. Ak ma sledujete alebo poznáte, tak viete, že už som vyskúšala, čo to na hlave, ale ženy, ja som rozmýšľala, že mňa strašne bavia vlogy, pretože vám viem ukázať reálny život, viem vám ukázať, čo mám rada, na čo sa ja pozerám, na čo sa sústredím. Ale keďže my ženy sa radi rozprávame a ja sa milujem rozprávať aj na kavičke, aj pri make-upe, ja si myslím, že je to pre veľa z nás úplne najkrajší čas, aj keď niekam ideme alebo sa stretneme s kamoškami, a preto som rozmýšľala, že možno by sme z tohto formátu mohli urobiť aj sériu, kde si pôjdeme dať spolu kávu, pokecáme, kde to bude len naše ženské. Ak sú tu nejakí chalani, tak ich veľmi pozdravujem. Mám veľmi veľa nápadov na túto sériu, čo by sme mohli rozobrať. Začneme asi prvým dielom. Ja veľmi veľa teraz rozmýšľam nad dnešnou dobou a čím viacej ja uzdravujem a som šťastná a som najviac svoja, ako viem byť, tak tým viac sa vraciam do takej svojej jemnosti a krehkosti. Čím viac som sama sebou, čím viac si dovolujem byť taká, aká som vlastne vždy bola. Pre mňa to ani není o nejakom tvorení niečoho, niekoho nového. Samozrejme, že sa učíte nové veci, ktoré som predtým nikdy nevidela. Som v úplne iných sférach, úplne iných myšlienkach, aké som netušila, že budem, ale ja sa stále vraciam k tomu, kto som bola ako malé dievčatko. Ja neviem teda, či je toto nejaká univerzálna, či je to nejaký univerzálny zážitok, či aj vy sa cítite, že sa čím ďalej tým viac približujete k tej malej svojej verzii. Ja robím presne to, čo som robila ako malá. Akurát mám proste na to väčšie podmienky, väčší priestor. To hovorím ako niekto, kto nemal úplne rozprávkové detstvo. A mám pocit, že s tým prichádza aj nejaké idealizovanie toho života, romantizovanie a vracanie sa späť všetkým týmto hodnotám. Viete čo? Ani nie nejakým obrovským nápadom a obrovským prevratom a neviem akých nápomocných techník, ale jednoducho k rituálom, k veciam, ktoré vám robia radosť, k maličkostiam, ktoré robíte pre seba každý deň, a že sa vraciame do takého úplne iného mindsetu. Prečo my vlastne stále pozeráme dookola rovnaké staré seriály a filmy, ako sú Gilmorky? To úplne ja milujem, to je podľa mňa môj život. Sex v meste, Legálne blond, myslím, že sa to volá, Ako stratiť chlapa do 10 dní. Všetky tieto seriály a filmy a celá táto doba, to, čo je tam odprezentované, vo mne evokuje jednu vec.
Momentálne používam tento make-up od Kiko. Je to Snow Kissed Holiday. Kúpila som si to v Portugalsku posledný mesiac, keď prišli za mnou moje baby. A je fakt super a používam obyčajný nejaký korektor. Striedam ich, mám aj Kiko korektor, aj ten je brutálny. A teraz mám Maybelline Fit Me, klasická drogerovka a teraz bronzer. Som stále na love dobrého bronzera, takže ak máš nejaké tipy, tak mi prosím napíš, lebo ja milujem bronzer, myslím si, že ho nosím veľa. Ale mne sa to tak páči, mne sa páči taký opálený look. Teda dúfam, že ho nenosím veľa, ale strašne sa mi to páči. Teraz si dám lícenku, používam túto od Charlotte Tilbury, dostala som ju od kamušky a stále ju mám. Mám ju strašne rada, už je tam veľa nie je, ale dávam si iba trošku. Teraz to všetko zapudrujem bielým transparentným pudrom. Nejak som si naň zvykla. Ja som sa kedysi nepudrovala vôbec, lebo som mala veľmi suchú pleť, ale už som začala. Za vami mám zrkadlo, tak sa tam trošku pozerám. Dúfam, že to svetlo je nejak zvládnutelné. Ja sa chystám na kúpu novej kamery, nového foťaku, tak uvidíme, ako to vyjde. Dôvod, prečo sa podľa mňa vraciame k rúžovej a k celému fenoménu romcoms a filmom starým, ktoré majú vlastne veľmi jednoduchú vždy stavbu, v podstate viete, ako to skončí, ale čo nás stále podľa mňa roky baví a najmä, keď máte 20, že tie hlavné hrdinky majú spoločnú jednu vec a od toho všetkého sa odvíjajú aj tie ďalšie veci. Ja som presvedčená, že na Sexe v meste milujeme módu, milujeme New York, milujeme všetko, ale to, čo nás podľa mňa drží, sú tie hrdinky, ktoré nás vlastne inšpirujú, aký takýto život mať. Pokiaľ máte nejaký sen, tak je veľmi inšpiratívne toto pozerať. Aj vy máte pocit, že by ste taký život mohli mať. A ja by som na to chcela povedať, že samozrejme, že to môžete mať, že to môžeme mať úplne všetky. A nezávisí to vlastne ani od toho, či sa presťahujeme do New Yorku alebo nie. Vysvetlím. Bola som na laminácii obočia, prvýkrát v živote. Veľmi sa mi to páčilo, pani bola strašne zlatá, ale moje chlpky podľa mňa, neviem, či to až tak pochopili. Ráno si to vždy takto prečešem. Myslím si, že pôjdem znova. Páči sa mi tvár, kým mi to pani kozmetička vytrhala, páči sa mi, ako to funguje. Ja som si teda nedávala farbu, na budúce si možno dám farbu. Ak sledujete moje iné videá, tak viete, že momentálne môj život je dokončiť školu. Takže potom si kľudne dajme glow up, ale teraz chceme mať v hlave. Potom bude čas na všetko. No a špirála. Mám teraz túto Sky High od Maybelline a je super. Mám rada. Toto bude úplne ultimátny test, či niekto má ešte túto paletku. Je to Momina paletka Biu na bronzer a highlighter. Ten bronzer bol brutálny. Pozrite, v bronzeri už není, aj highlighter je super, ale miniem ho o dosť pomalšie. Pery si rada robím nejaké tmavšie. Na vlasy si dám ešte tento olejček. Je to asi na kučery. Tak veľmi jednoduché, prestal som si teda robiť to obočie a nosím viac highlighteru a viac tvárenky. Ukážem vám potom možno viac na lepšom svetle tento make-up. Je brutálne jednoduchý, ale mne to vyhovuje. Aby som dokončila, tak ten dôvod, prečo si myslím, že to všetky môžeme mať a všetky aj hľadáme a všetky aj sme úplne hodné a zaslúžime si to. Mne sa strašne na nich páči na všetkých, že sú neuveriteľne svojské a až tak príjemne a akurátne sebecké. Na nič sa nehrajú a veľmi si vyberajú, s kým budú tráviť svoj čas, ako budú tráviť svoj čas a ovplyvňuje to absolútne všetko. To, ako sa stravujú, to, ako sa hýbu, to, čo robia. Nikdy nepovedia áno, ak chcú povedať nie. To je pre mňa jedna veľká téma a mohla by som o nej ísť do detailu, takže ju nebudem rozoberať. To, že na nič netlačia a vlastne nerobia 8 vecí naraz, nerobia niečo, čo nechcú robiť, robia to, čo majú radi a idú k tomu. Veľakrát aj bezhlavo. Je to tam veľmi ukázané, ale ja si myslím, že to je jednoducho realita, že vy nemáte až tak sa veľmi prispôsobovať tomu okoliu a tej izbe, do ktorej prídete a tomu prostrediu, v ktorom sa nachádzate, ale vy môžete doniesť to, ako sa niektoré veci môžu robiť
robiť, nemusíte len nasledovať niekoho postupy a to, ako nás učia, že sa má niečo robiť. Pozor, to, čo u mňa vidíte a to, čo aj ja robím v iných vlogoch, že prezentujem nejakú aj určitú estetiku, ktorú mám rada, čistotu a jemnosť a krehkosť, neznamená, že pokiaľ vás toto nezaujíma a nebaví a ste iné, že nie ste ženské alebo že nemáte rovnaké predispozície sa stať čím chcete, vôbec. Práve naopak, chcem tým povedať, že tá sila a tá možnosť mať to úplne všetko, presne čo chcete a ako chcete, nemá absolútne žiaden výzor. Je to čisto zosobnenie toho všetkého, čo v sebe máte. A ja si myslím, že k tomuto sa vraciame. Čokoľvek ste zažili, prestať sa vyhovárať a premeniť to na to vlastne, čo vás bude odlišovať. Takýto mám problém s idolmi, keď má niekto nejaký vzor alebo nasleduje slepo niečo. Vy sa nachádzate v iných situáciách, inak ste vyrastali a je úplne nezmyselné ísť podľa niečoho, čo vám není prirodzené, keď vy ste doma v niečom, čo zase niekto iný nepozná. Viete s tým podľa mňa urobiť krajšie veci. Ja si myslím, že my už sme v tej generácii, že máme také množstvo informácií, že my sa musíme naučiť aj iné mechanizmy, ako vedia naši rodičia, ako vedia naši blízky. My už zažívame zase iné úzkosti, iné problémy, iné veci sú pre nás hodnotné a ja si myslím, že to ticho a tá vnútorná múdrosť, ktorú si môžeme sami darovať, je jedna z nich. Ja by som sa s vami mohla takto rozprávať ešte dlho, ale ja mám pocit, že už ma ani nevidíte. Že to svetlo už je tak zlé. Ale napíšte mi, čo je vaša obľúbená takýto film, čo je vaša obľúbená inšpirácia. Sex v meste je podľa mňa dokonalým príkladom toho, že každá žena je úplne svojská. Vôbec to nie je problém, aby každá jedna dosiahla to, čo chce. Tie ťažké situácie zo života jednoducho nevymiznú, aj keď žijete svoj vysnívaný život. Ale tam, kde jedna niečo nevie, druhá pomôže, kde jedna v niečom doma, tak ju zasvetí a vôbec to nevyužívajú proti sebe. Naopak sa buď v niečom nechápu, je podľa mňa tiež úplne normálne. Je to pre nás úplne zdravé a prospešné, aby sme sa takto jedna druhú ovplyvňovali príjemne. Dievčatá, vôbec nechcem, aby to znelo ako nejaké mudrovanie, ale myslím si, že mať 20 je občas vyzývajúce. V dnešnej dobe je niečo, čo sa oplatí rozoberať a čo sa oplatí rozoberať spolu, inak v tom nevidím úplne zmysel. Ak budete chcieť, môžete mi k tomu napísať, aký je váš pohľad, alebo čo tam možno hľadáte vy. Ja som si toto veľmi užila, viem, že to bol krátky make-up, ale teším sa moc na vás na budúce. Ahojte!